Čaute ľudia, máme Nightom a ja vás vítam u nového videa. Máme tu prvé video z farmingového týždňa a zo série Farming Simulator 15 tu máme tretí diel. Od minulého videa som tu trošku si zahral a aj vlastne pokosil som toto. Nie, na tomto poli som pozbieral slamu. Toto pole, tuto čo je, to som pokosil a v tomto videjku, ako ste sa už podľa názvu dozvedeli, budeme robiť žatvu, čiže pokosíme toto maličké pole a ešte tuto 24, aspoň myslím, že to je 24, pozrieme na to. Áno, je to 24, dobre si pamätám, super. Tak, nastúpime do toho Ečkom a už budem hrať iba z first personu, som sa rozhodol a chcem to hrať reálne určite. Tak, máme zapnuté koseníčko a dá sa tempovať, nemusím pedále mágať a trošku som vynechal celý ja. Celý ja. Takto, co zoberiem? No, tá lišta je trošku dlhá na tento terén. Hodne, nevadí. Ale naučím sa s tým jazdiť. Keďže je teraz farmingový týždeň, tak až do nedele môžete čakať každý deň Farming Simulator. Nech si to ešte poriadne užijeme, kým vyjde tá 17, lebo vychádza už pondelok. Ale aj samozrejme nie tento, kedy vidíte to video, ale až na budúci. Ale už je to vlastne chvíľočka úplná chvíľenka. Tak zase tu musím nechať, nie? Nie, dobre, pohode. Už som sa nalakal, že som niečo vynechal, ale za chvíľku to... no, vidíte. To by som proste bez toho ja nevedel spraviť. V tomto videjku vlastne si iba pokosíme tieto dve polia. V ďalšom videu by sme mohli možno pozbierať slamu. No asi hej, no, tak by som to spravil. Vidíme. Nechajte sa prekvapiť, zajtra zistíte. Rozmýšľam o koľke vydávať ten farming. Lebo neviem, že kedy mi to vlastne... Ako mi to vyjde so strihaním a nahrávaním. Ale snažil by som sa tu tak v ranných hodinách vydávať, že na noc by som to dal nahrávať. A že by to bola kedy ráno vyšlo. Nech to stihne mať čo najviac pozretí. No toto maličké políčko už pomaly končíme. Mimochodom, piatok tu bol u mňa na návšteve Eďák, takže môžete čakať taký kratší zostrih z dňa a natočili sme s ním aj nejaké videjka, ale to budem predbiehať, to ešte si počkajte aj také 2 týždne určite na to. Takže tak. Ešte to ani zostrihané nemám, ale prezradím vám jednu vecičku, že sme s ním natočili aj karaoke show. Karaoke show už nebola dlho, už nebola od 22. septembra. A dneska máme... Tuším, že 17. alebo 18. neviem. 17. alebo... no tak už skoro mesiac nebola karaoke show. Čo je už celkom dlho. Si myslím. A určite sa máte na čo tešiť. Eďák nám spieval Môj čas. A luxusný je tento farming s tými zrkadkami. Mimochodom, pokiaľ ste nevideli prvý diel z Farming Simulátora, ani druhý, tak si pozrite, dávam sem kartu na zoznam videí. Takže, ktorá chcete, to si pozrite. Radšej si pozrite to druhé, tam už bol aj lepší zvuk, kvalitnejší. S mikrofónom prvom ešte nebol. Som ho natočil len tak narýchlo. Vlastne prvé video z hry na notebooku to bolo, no? Čo, vidíte to? Jasne, či nie? Súvaj. Ja sa ospravedlňujem, ale dá si takýto pohľad teraz. Ale nie, to mi nevidia asi.
Zoberiem to na túto stranu, takto. Bohužiaľ nie. Nevadí. Hento druhé pole, to väčšie, to pôjde rýchlejšie, pretože toto som bral vlastne na šírku. Hento budeme brať na dĺžku, čiže to bude rýchlejšie. Asi by som to vysypal aj do unikátu z druhého dielu, pretože už pomaličky sa nám to plní. Stoj. Nech sa vysype slám. OK. Slamu máme vysypanú. Čo je len dobre. A už môžeme ísť aj first person. Úplne pohodičke. Ospravedlňujem sa. Ide aj parádne zvuky. Volám tu Logitech Driving Force GT. Môžete si pozrieť moje video, čo som natáčal. Máte na ňo teraz kartu. A ja si tam ten tempomát, už sa mi tam nechce mať nohu na tom pedáli. Zatlačenú stále. OK. Tam už môžeme vidieť, že nás čaká unikát. Tak vysunul som si teraz rúru. Tempomát vypnem, aj kombajn vypneme. Zabrzdí. Aj, to bol druhý pedál. Tak, Ečko. Ideme teda pre unikát. To už čaká odparkovaný. A mimochodom ešte som kúpil nový sedážny voz. Minule sme mali ešte ten malý, teraz už máme tento najväčší, najdrahší. Na to som zabudol vám to povedať. Pretože už je to deň, čo som nehral farminga. Čiže je hodne dlho. Tak tu si to nájdem, aby som to nezobral po trávičke, lebo chcem tu mať peknú trávičku. A hlavne nech má aj nový majiteľ pekne to tu. Nech to nemá vlak pochodenú trávu. V rámci možnosti sa tu budem o to ešte pekne starať. To ešte trošku môžeme. No vidíme, jak nám to vyjde. No, ako to vyzerá. Nepošlapem tú trávičku. Či pošlapem? No, pošlapem, tak to je dobre, to som rád. Budem sa tu teraz pekne o to starať. Aby ju s radosťou prevzial. Tak. Pozor na trávičku. Pohode. Toto budem musieť bohužiaľ zobrať trávu, nevadí. Aha, ešte sme minulom dieli aj vysypávali to traktor. A aj tu musím zobrať trávu, no. Prepáč, budúci majiteľ. Ale keď už som tu tak odparkoval ten kombajn, nič sa nedá robiť. Tak, vysyp mi to. Môj čas! No, mikrofónik je v pohode zapatý. Ja už sa môžem presunúť aj do kombajnu. Si myslím, že úplne v pohode. Som si trošku rozrezal topánky, keď som išiel po stňoch. Ja aj spátečku chcem. Rúru dáme preč. A ideme sa presunúť na 24. Tak, už ho môžem aj zapnúť. A toto bude rýchlovka, uvidíte. Spravil by som si aj peknú náhľadovú fotku nejakú tuto. A majáčiky sa čím zapínali, tuším, že je home. Ej, tak nebude pekná náhľadovka, keď som tu vynechal. Home. Kde tu máme tlačítko home? Tuto máme home. Takže by som tu zastavil a odfotil by som to. Radšej to takto odfotím, aby tam nebolo vidieť to, že som vynechal. A toto dlho. Ja aj tam bude vidieť TFPS-ka.
Nevadí. Čo už narobíme? Trlo. Print screen, Cčko. A pokračujeme v jazde. Trošku nám klesli FPS-ka na chvíľku, ale to je v pohode. Z tohto first personu to nikdy neviem dobre odhadnúť na týchto dlhých lištách. Či širokých. Že ako to spraviť, aby to bolo vlastne tak, aby som nevynechal, chápete ma. Dúfam. Toto by malo byť obilie, hej. Neviem, prečo som naposledy všetko obilie sadil, lebo však jačmeň som mal radšej zasadiť, lebo to sa tu predáva v sypke. Čo už. Kolečko robíme. Hej, zase tie luxusné zvuky. Sa vám páčia, že? Aj mne. A viete čo, ja vám prezradím, čo sme ešte s Jakou natočili. Ešte sme 2 videá natočili, prezradím vám už iba jedno. Natočili sme video z hry OMSI 2 s takým novým balíčkom autobusov, čo vyšiel za tých 19 €, Man City Bus. To sme natočili s takým pekným ružovým autobusom, čiastočne medzimestským, ale nízkopodlažákom samozrejme. A pokiaľ ste nevideli prvý diel z OMSI, tak rozhodne ho zčeknite, máte na ňo teraz kartu. Mi to jak pekne nadväzuje, keď som už o tom OMSI začal hovoriť. A pozerám, že celkom rýchlo ide toto pole, však už máme skoro polovičku. A druhé kolečko. A zase som zabdol na ten tempomat. Tak. Tempomatík. To zase takto nejak zoberiem. Pohľad si otočím sem. Na túto stranu. Neškrtnem to templot? Jasné, že škrtnem. Nevadí. Cúvaj! Aj to bol zase druhý pedál, vždycky zmagnem druhý pedál, jak mám. To je hrozné so mnou. Ešte to bude na nejaké 4 otočky alebo 5. No na 5 už možno ani nie. Na také 4 predpokladám. Aj. Zase som tam vynechal. Musím si dávať na to pozor. Farming Simulator 17 sa budem už o mnoho viacej snažiť to hrať reálne. Keď mám ešte tento parát 900 stupňový korman, je to úplný luxus. Fakt. Aj zase som vynechal. To je neuveriteľné. Ako fakt. Ale pekné zvuky má tento kombajn, celkom sa mi páčia. Uvidíme, aké budú 17. Tak. Tretie máme za sebou. Tuto bude na tomto poli zaujímavé pozbierať tú slamu. Pretože hodne veľa aj tam je. A rozmýšľam, že nepozbieral by som všetku tú slamu v jednom dieli, ale že by som si nechala ešte na jeden, že 2 by boli také so slamou. Pretože neviem, čo ešte na tejto farme budeme robiť do nedele. Keďže ešte bude mimo tohto 6 ďalších dielov z farmingového týždňa. Posledné 2 diely už budú iba také upratovanie a rozlúčka. Uvidíme, nechcem predbiehať ešte. Ešte ani sám neviem. Takže tak. Ako to vyzerá? Jaj. Ale už potom to by to mohlo byť na posledné. Si myslím. Som si trošku zničil úrodu. Tak rúrečka, vysun sa pekne. Idem ja nasadnúť do unikátu. Trošku tu pošlapem trávičku. A aj na toto som zabudol, to potom na konci ešte poberiem, nevadí. Chcem to tu nechať pekne opratané potom ďalšiemu majiteľovi. Ečko.
vyjde to, pohode. Opäť dáme tempomat. Hej, som ho nezapol. 52 teď maximálne. Hej. Ešte si myslím, že sa to bude mestiť do tej prvej vlečočky. Úplne v pohoďke. No si myslím, neviem jak to bude, ale myslím si, že v pohoďke. Tak môžem ja opäť nasadnúť do kombajnu. Do našeho casea Axial Flow 9230. Je to pekný stroj, to treba uznať fakt. Ak dám si už first person, pripravím sa. A lištu už môžem dať dole, pripraviť. Tak. No ako to tu vyzerá. Môžem sa aj odtiaľ to pozrieť. Dobre, už sa vyprázdňuje. Super. Máme to. Zapneme. A jede sa žatlovať. No. Už by to mohlo ísť aj na jeden riadok, dúfam. A zase ten tempomat som zabudol zapnúť. No jasné, či nie? To asi nevidie na jeden. Či? Ne. To je vidieť. Ale bolo to tesné ozaj. Zoberiem ja teraz takýmto vonkajším pohľadom pre zmenu. A ja myslím, že máme ešte jedno pole zasiate. No na to sa pozrieme až v ďalšom dieli, tomto som chcel iba toto spraviť. Farming 17 by som chcel celkom často aj vydávať, možno aj dvakrát do týždňa, neviem ako sa mi bude chceť, ale chcel by som to tú sériu dosť rozbehnúť, keďže to bude vrela novinka, možno sa budú dať na tom aj nejaké tie pozretia pritiahnuť, možno. Uvidíme. Čo som robil video informačné o farmingovom týždni, tak malo celkom úspech, malo 6 lajčikov, za čo som veľmi rád a väčšina ľudí hlasovala, že chcú. Už nejaký jeden človek iba, že nechcel farmingový týden, ale viete, kde mi to je. Pokiaľ ste nevideli informačné video o mafii, rozhodne si pozrite, máte na ňu kartu, pokiaľ mi ešte vyšli. Ale ešte by tam mala byť jedna karta voľná, snáď. A možno aj dve, neviem. Za chvíľočku to už zistím, keď to budem nahrávať na YouTube. A vkladať ich tam. Ešte zoberiem tieto zbytky, čo sú tu, vysypem to do traktora nášho unikátneho. To je tiež pekný pohľad. Cez to obilie. Super. Toto máme ešte teda títo zbytky. Alebo jak sa to skloňuje, neviem. Milujem ten zvuk, fakt. No, ešte. Tuto máme ešte jedno. Ja rozmýšľam, že to zoberiem takto. A potom sa otočím pre toto. Ale táto 24 tá išla celkom rýchlo, to musíte uznať, že hej. Kartu už vám nedám, pretože už asi došli, ne? Možno mi už nevyšlo ani na to o tej mafii. Pokiaľ ste tam nemali kartu na to, tak už mi to došlo. Asi, hej. Dobre, ešte na hentom druhom palíčku, tam vidím nejaký zbytok slámy. Uvidíme, či trošku zlepšia citlivosť základnú Farming Simulator 17. Ja mám výhodu, že ja tu mám na myši vlastne túto tlačítko plus minus, keďže je to herná. A tam keď si dám plusku, tak mi to zvýši citlivosť.
OK, kombajn môžem vypnúť. Vystrčím rúru. Kombajník. Stoj, aby som neprepichol si na traktore gumu. To by som nebol rád. Super. Vysypeme to. Ja už môžem aj vystúpiť z toho. Tak teda ľudia, pokiaľ sa vám toto video páčilo, zanechajte like, napíšte nejaký komentárik, už to robím jak idák. Samozrejme môžete videjko aj zdieľať, odberík dajte, ja sa s vami lúčim a čaute.